Katka Knechtová si pro natáčení své první sólové desky vybrala studio Sono u Prahy. Možná, že byste řekli, že místo točení není pro desku podstatné, ale když se zmíním, že v těchto studiích natáčeli třeba i Markéta Irglová s Glennem Hansardem, nebo David Bowie, případně Limp Bizkit a řada hvězd české hudební scény, pochopíte i Katčinu volbu. Jaké bylo vlastně natáčení? Nutno podotknout, že Katka jen nespívala. Jasné, hrála klavír. Nahrávala som klávesy, niektoré perkusívne zvuky a tak ďalej. Paradoxne niektoré piesne, ktoré som si myslela, že budú jednoduché, tak nájsť niekedy úplne tú správnu tvár a je celkom ťažké, ale väčšinou je to proste vec výrazu. Niekedy sa zobudíš v jeden deň a proste to nejde a v zápäti o 2 hodiny sa ti to podarí. Čiže ale ako nejaký špeciálny problém sa nevyskytol. Proste bolo to o hľadaní, bolo to o tom, že sme veľa hrali a vnímali jeden druhého. Neboli okolo toho nejaké zbytočné keci alebo teatra, ako sa hovorí. O pár lidech v rámci desky už řeč byla, ale bylo by na místě je vyjmenovat, abyste byli v obraze. Kdo všechno se na Zodiaku vlastně podílel? Je pár vecí, ktoré si človek môže urobiť úplne sám, ale v rámci hudby je to trošku zložitejšie, takže hudbu som si písala sama celú. S textami pomohol Vlado Kraus, Rásťo Kopina z kapely Noc za deň a Jožko Husovský. A v rámci produkcie som sa rozhodla, že proste siahnem po niekom zase úplne inom a riskla som to, poslala som demo nahrávky do zahraničia, oslovila som vlastne producenta, ktorý robil PJ Harvey a proste chcela som, aby ten album bol viacrokový, vživelnejší a aby dokázal proste vstrebať všetky tie moje nálady a to, ako si to predstavujem. A on s tým súhlasil, prišiel sa pozrieť, dokonca mali sme stretnutie tu v Prahe, prišiel sa pozrieť na premiéru Bátory, kde som spievala, kedy sa údajne rozhodol, že teda to chce robiť. Takže sme to proste nahrávali tu na spolu. A on so sebou vlastne vzal, keďže som nemala vlastne kompletnú kapelu a veľmi som chcela ten album nahrať, hudobníkov Charlotte Hatterley, ktorá hrala v kapele Ash a bubeníka Roba Ellisa, ktorý tiež spolupracoval s PJ Harvey. Takže také sme tu boli celkom slušná sebranka. No a aby som nezabudla na Rastia Uhríka, ktorý nahrával bas. Jak už bylo řečeno, deska Zodiak je Katčinou první solovkou. Jaký je to vlastně pocit mít desku sama za sebe a ne za kapelu? No, je to taký pocit, ako keď skáčeš z útesu, doslova, lebo je to strašne významný krok, hlavne pre ženu, keď vlastne opustí kapelu, ide robiť niečo na vlastnú pesť, lebo veľa ľudí sa k tomu stavia, vníma to ako sebecké a egoistické konanie, čo sa vlastne v prípade mužských interpretov veľmi nestáva, lebo tí sú naopak osobnosti a a tak ďalej. Ale je to úžasný pocit, proste hlavne keď sú okolo teba ľudia, ktorí ti fandia, ktorí sa snažia ti rozumieť a pochopiť, čo chceš povedať, a tým je tá spolupráca pre mňa ako pre muzikanta veľmi, veľmi ma to obohatilo a cítila som sa ako muzikant naozajstný a myslím, že je to aj cítiť na tej platni, že hráme proste ako kapela, to je dobré. I když deska vznikla poměrně rychle poté, co Katka od Pehy odešla, práce to byla a tím pádem je i na snadě, na co se Katka nejvíc těší. Keď si vezmem si to CDčko odtiaľ a si ho po ceste domov pustím, tak na to sa veľmi teším a teším sa na živé koncerty. Lebo to bude zase niečo úplne nové, zase nejaká nová skúsenosť s novými ľuďmi, takže to bude fajn, teším sa na to veľmi.